Čaute, to je Gogo, aj tete pri štvrtej zvrátenej časti Outlast 2. V poslednej epizóde na konci sme tu našli našu ženu Lynn, ako tu leží, a vyzerá to, že túto náš charakter Blake je ochotný ju tu nechať ležať a chce ísť ďalej sám, pretože sme tu odtiahli skriňu a máme tu otvorenú cestu. Tak, Lynn, je to síce zbabelecké a nesprávne, ale papa, už ani to decko si ním nemáš. Ježiš, to je strašné, to je... Ježiš, mne je lúto, poď sem moja, aspoň pusinku na nožičku. Ježiš, kde tá noha bola, ani nechcem, je dobre, ideme ďalej. Tak, budeme sa predierať týmito tunelmi, tak aspoň baterku si dám za ďalšiu. A možno sa dneska dostaneme do toho veľkého čepu, keďže už sme... Fuck is this? V tom meste, kde sme mali byť. Ďalšia diera s mŕtvolami, mi chcete povedať? Oh shit, na všetkých čreva sú vonku a vnútornosti. Vidíte, že tam sú napíchané kvôli, takže keď niekto spadne, jeho osud je spečetený. Dobre, vyzerá to tak, že sa musíme preučkovať po tej božnej rímse. Alebo iba tak opatrne preslajdovať. Oh, dobre. Ah, shit. Nestalo sa mi to, čo predtým, že by som sa sklzol dole, ale ideme na to opatrne. Prosím, nech sa neodlomí mi kúsok kameňa podo mnou. Jak to býva v každom filme a v každej hre. A potom sa ledva do dva udržím. Chytím sa za ruky. OK. OK. Vyzerá to, že toto bude bez jumpscarov, tak aspoň na druhú stranu sa dostaneme. Máme tu ďalšiu poznámku, tak poďme na to. Oh môj bože, toto je ďalší človek, ktorý nedokáže žiť sám za sebou a spáchal samovraždu. Je to o tom, že jej dieťa sa utopilo a teraz ju oplodil zase Papa John! Nie. Jak sa volá? Papa Knot. A teraz ju oplodil zase Papa Knot, jej! Ty kokos, on musel mať koľko detí? On musel mať tak asi cez 100 detí, alebo aj viac za tie roky, čo to pozbral v kempe, toľko žien oplodnil. Ty tak to mám premyslené, spravil si vlastný rád, mal neobmedzený sex, mohol tie deti potom rovno obetovať. Zrátený sexuálny diabol, ale vychádzalo mu to. A tá pravdepodobne skočila potom sem dole. No dobre, ideme ďalej. Tieto listy ani nebudem čítať, lebo to prehlbuje moju depresiu počas hrania tejto hry. Fuck. Starý maňak som ja. Koľko šach som už preskúmal v tejto hre. Táto vedie konečne von. Sen. Vyzerá jak ďalšia pivnica nejakého obytného domu. A baterka! Pre Dančiho Grančiho, aby nechodil po tme. Lebo vedia, že sa bojí. Haló? Nejsú ďalší dvaja tipsy, jeden slepý, druhý hluchý, ktorí ma budú byť s palicami po dome, keď budem prechádzať. Budem sa musieť skrývať po skrine. Sejvol sa to. Takže v prdeli, mal som asi utekať iným smerom, ale vedia, že som tu. He's in the house! Oh my god, ty si odkiaľ prišiel? Starý brachu, ty sa odkiaľ zjavil? Tu sa snažia dostať, no? Aha, dá sa aj z hore, to som nevedel. Jdeme ďalej. Za mnou! He's a beast! To sú strašný bonzáci, oni za pol sekundy prezradia vždycky, kde som. Kam sa dá skočiť? Von! Von! Preč! Iba som to obehol. Všetci ma hľadajú. Teraz kam zdrhnúť? Cez plot! Ide to! Yes! Utekajme! Ani som sa nesiel dohealovať. Nemôžem nikoho stretnúť. A túto slidenúť? OK, slide. Za zlosenie. Oni pôjdu za mnou, niekto vystrelil niečo do ryti. Ani sa nemôžem obzerať. Idú za mnou. Kúsoček za mnou, že mi môže jedniť nohu. Ja ani neviem, ktorý by smerom už ísť. Zas to isté. Tunel mi pod domami. Oh, to ne! On kosom prerazil podlahu. Keď správne trafí, tak sme v ríci. Má tu prišpendli, jak taký McFlurry. Neviem prečo McFlurry, nevadí, má prišpendli na zem. Kurňa. Dobre, sme vonku. Potrebujem sa už niekde dohealovať a dochádza mi baterka, začínam byť veľmi nervózny. No tak sme v ríti. Už mám dosť tých zvukov po smrti. Aj netrafili ma do ríti tentokrát, super. Mám viac energie. A čistú ríc. Plasa, ako to polo v armáde na tréningu, plasa, hop, hej, hop, ratatatatata, hip, štop, treba macok na to, túto, dať to odvahu, ideš rýchlo dopredu, vyleze z posudu vo tejto diery, ty kokos, ja dávam triky, rýmy, čeky, špeky. Ježiš, toho by som teraz najviac rád videl z celého sveta. Dobre, obídeme ho túto okolo, mal som ísť určite inak kadiaľ. Ale neviem kadiaľ, to je ten problém. Au! Aha, tam hore! Ja som slepý! Hop! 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 Ale to keď sa nepozriete, tak vás nenapadne. Aha!
Teraz cez podlahu, okej. Okay. To preraziť podlahu! Nemôžu ma nájsť! Okej, okay, som dole. Oni medzi tým rozrazili dvere, ne? Shit! Rýchle, ďalej! Ja si vytváram už svoje cesty, lebo nedá sa kaňa zdráť, oni sú všade! Aha, preraziť sme na druhú stranu plota. Yes! A von, na slobodu, rýchle sa omotať, keď mám aspoň sekundu času. O, už je tam! Už je tam. Rýchlo ďalej sem do pivničky! Aaaa, nie! To je v predeli. Opačne, aaaa! Rýchlo dnu! Aaaa! Nemôžeš ma chytiť! Dobre, späť dnu. Teraz kam? Cez ďalšie dvere, ne? A stále naháňačka intenzívna. Zavreť! Ne, dobre, vyzerá to, že mám 10 sekúnd kľudu. Rýchle si obmotať ďalšiu bandáž. Už sme minuli obidve, čiže treba zobrať najbližšie, kde sa bude dať. Táto dvojka v porovnaní s jednotkou je hlavne o intenzívnych scénach a naháňačkách, keď to mám na rovinu porovnať. Tuto iba musíte hľadať, že kam ďalej pokračuje vaša cesta a nemôžete zastavovať. Bandáž! Yes. A o baterka, lebo dochádzajú stále. Fakt, baterky sú jedna z najdôležitejších vecí. A prosím, nech tu jedna je, keď už to spomínam. Nie. Iba dříví na zimu a ako veľká baterka. Máme tu poznámku, to si prečítame bez svetla. Paper is precious. Any other way is the copying of the gospel note must be with given permission. Oh, že papier je v našom tábore vzácny. Kto bude merať papierom, bude potrestaný. OK, takže ani tieto interné poznámky si už nemohli robiť. Viete, že režim je tvrdý, keď nemôžete merať až tvorkami. Otvor. Som myslel, že to bude zavreté, lebo tu vyzerá hore, že je nejaká alternatívna cesta. Takže my sme vlastne... Ne, toto je učebňa, to nie je tá kaplnka. Alebo je k tomu mať nejakú poznámku. Tak natočme si oltár. Neboj sa, ideš do neba. Ale akým spôsobom? Musíme z toho. Going to heaven. God, before they killed the children, you should have loved me. What am I doing? To som úplne nepochopil a jemu už začína šibať. Ale súhlasím s ním, že predtým, jak zabili deti, mohli ísť do neba a potom už asi ťažko. Zabarikádované dvierka, niekto vonku? Haló? Halochen, kamaráti? Vzduch čistý. To vidím len rád. Ale toto nie je ten chapel, to je normálna učebňa. Je? Že by sme ho našli? Pani Krepeplová! Nie, čo ti spravili? Ježiš, oni ti rozbili svoj krásny dnešný ksichtík. Ja viem, že si mala vzťah s 104 študentmi, ale nikto ti to nevyčítal. Aj, to bola dobrá žena. Silná. Hlavne silná. Varila dobrý guláš. Lebo keď bola silná, viete, tak... Ne, ulovila to jelenia sama, tak... Neviem, ja som tým smeroval. Krebeplová, môžem na teba spomínať. A na tvoj drdol. Na tvoj... Ej, drdol, jak sa tomu hovorí? Ani cop? Napíšte mi komentár, jak sa tomu hovorí. Na východe to, preto majú tiež iný výraz. Aj východňari, napíšte mi, jak sa tomu hovorí na východe. Si pamätám, moja bývalá spolužiačka mi hovorila, že jak sa to nazýva. Tu varila tie guláše, tá krepeplová, jak som spomínal. Ďalší spis, skrine, do ktorej by sme sa skryli. Tak si pozrieme, čo to tu majú. Cieľ? Deti by sa nemali báť ich povinnosti smrti. Mali by to oslavovať a brať to ako zaistenú cestu do neba. Zapamätaj si, v nebi nie je žiadna bolesť. Papa ti dal život, akože oplodnil všetky ženy, tým ti dal život, takže tvoj život je jeho. On si jaké zákony vymyslel ten papa, ne? Že všetko si zariadil, aby hral do jeho karát a všetci mu to žerujú jak ovečky. God ti dal život, čiže Boh ti dal život, takže tvoj život je jeho. Ani sám nevieš, že ty si svoj vlastný nepriateľ. Tvoj strach je sila tvojho nepriateľa a Boh vie najlepšie. Študuj. Veľryba zachránila Johna pred utopením, Ježiš bol v púšti so Satanom, Abraham zabil Izáka v jeho srdci, projekt kresli anielikov, kto by mohol byť nepriateľ? To sú teda domky, jak u nás v škole boli. Podobne. Super škola sa, čo som vychodil, odporúčam každému 10 z 10. Kresliť anielikov a rozmýšľať nad tým, či Satan je pravý Boh, som sa slajdol zo strechy. A zase bude naháňačka, ne? Rýchlo sa ohybujme. Ďaká bol aspoň za tú jednu bandáž. Z tej strechy sa dalo len a len slajdnúť. Tam by som sa neudržal ani keby čo. Haló? Tu nepotrebujeme kameru. Tak... Iba takto tu občekujem, dobre, nedechajte sa rušiť. How do I get over there? Fucking fence. I can climb that. Aha. Just need something to stand on. Tam sa máme dostať, hej? To je ten chapel. Koníci sú všade. Kočíky prevrátené.
Všetko krásne veci. Tento kočík má v sebe odkaz. Macika. Mami! Pani Carsonová! Sekundu, preložím si to, potom vám to poviem. Tá gramatika, ale to musím prečítať po anglicky. Miss Carson said I could not tell you what that gonna do, but she did not see I could not write it, so please do not let them kill me. Love you and I love daddy. Juliana. Á, to je tá blondina Juliana, ktorej otec bol ten Gary, čo nás zachránil, ne? Či to je iná Juliana? Či si to už úplne milím? Pani Carsonová povedala, že ti nemôžem povedať, čo budú robiť, ale nepovedala, že to nemôžem napísať. Prosím, nenechaj, nech ma zabijú. Milujem ťa, milujem tatinka. Ty kokos. Jaká instantná depresia. Dobre. Ale áno, jasne, že vieme koč posunúť až ku bráne. Sme inteligentnejší, ak ten prednamič tam je zlodorezal sa na tom drôte. Pray with me, kto je na druhej strane? Basketiačka! Satanistická basketiačka, tak kámo, ty tam nelazeš. Ty tam nelazeš v žiadnom prípade, to sa nedohodneme. A ona odišla. Nechápem jej plány, ona proste odíde, príde, naháňa vás, rozmyslí si to. Nevyspytateľné stvorenie. Safe. Takže tu sa začne, hej? To je ona? Ne, to je niekto iný. Tam vyvoláva pri kríži. Kam máme ísť, sakra? To je ďalšia poznámka. Bereme? Už sa v tom trošku strácam. Oh, môj bože. Zrešila som, zaslúžim si trest. Papa Not by ma mal potrestať. To nemusíme čítať dlhšie. Moc nám to nepomohlo. Sorry, že si tak rozjedám okolo seba, ale... Nechcem nič myslúť. Ahoj, babi! Teda dobrá babka, som si šla ďalej s nami, nás prevádza. Čau, dobré, mi si to bandáž. Dobre, nepoješ to tej druhej, že tu som, že? Ak ma sekneš, tak te seknem späť. Babi, daj bandáž. A má to je odkaz. A materku! Aha, kapitola 10, to nebudeme čítať, to sú tie dlhé listy, ktoré nám doteraz nepomohli. Sejblo sa to. Oh, scheiße! Mein Motto is nicht gut, skúsický šušen. Bitte, loziť am ploten. Oh my god, I'm dead. Som mŕtvy. Už teraz ma trafila do rytí tým sekačom. Jak strehnete žene, čo má 3 metre? Povedzte mi. Však je ľava noha, má sama o sebe 2 metre. Zatlačím to do nej. Zrazím ťa. Toto rýchlo... Dobre, to prvnilo, to nevyšlo. Alternatívny plán. Alternatívny plán, zdráme. Tieto dvere. Nič. Alternatívny plán číslo 3. Ok, máme chvíľku pokoj, skrý sa sem môj. Ukľudni sa, aj keď ona ťa asi vyťahne, že? Posledný pokus toho skúsiť sa prinoskovať na chvíľu. Vydýchaj sa aspoň, lebo už by sme to dlho nedávali takto. Ok, vydýchan mô. Nenašla nás, tak skúsme ísť. A podľa to nejde tým sudom, ale tým, že sme jej trošku zdrhli aspoň s náskokom. Ale ja neviem už, do ktorej strany mám utekať, lebo ja som vyčerpal asi všetky možnosti, čo ma napadali, že kam pokračovať ďalej. Úprimne. Jedine, že by som k tej bráne dostal tento vozík, ale na to potrebujem priestor, kým ma zase nájde, no. Takže budeme sa snažiť pritlačiť ten vozík vždycky a zdrhneme jej. A je za mnou, ty si drblá moja. Tak ťa nemám rád, tak ťa nemám rád, žena. Tak mi vadíš. Vždycky, keď mám chvíľku chill, objavíš sa ty a nie je to zase stres. Pome, ale musím si ušetriť sprint na to, keď príde. Posledných pár metrov ten vozík to dáme, brácho! Daj nám na to chvíľu pokoj! Hodím jej tam dozadu nové číslo! Vražda and fitness! Nech si prečíta! A nech má dobrú figuru! A nech nás nechá aspoň chvíľku na pokoji. Dobre, no, hop, hop. Hop, hop, hop! Yes! Nie! To sme sa nedohodli. Babča, som mal byť na druhej strane. Bola si ticho, daj pokoj. Jaký hodko po hlavu. Jak pán. Hedky. Budem mať aspoň na pamiatku otlačku mojej podrážky na čele. Výborne. Tak sa to robí. OK, pomenu. Papa! Ej, dlho sme sa nevideli. Čau, jak sa máš? Čo máš nové? Dobre, zavrame za sebou. Jedný prílan na tomto svetom mieste. A poďme si pozrieť, čo tu je napísané. Tam robil vnútri, má nejaký svoj svätý obraz znásilňovania a opodňovania žien. Pre nás si ty náš najmilovanejší a jediný boh, náš svätý dar, Laird. Poprosilo iba o viacej kópií jeho svätej knihy. Čo to je detailný návod, ako správne rejpnúť z ktorého uhla? A jak si ju mám chytiť? Pomednu. Kto tu vzdycha? Čo to tu je? Hej, jak to, že tu točíte pečko bez mňa, ha? Mary. Hlavný producent, oh. North. To je nejaký umúčený týpek, ktorému vyškrabali oči. My name's Blake. The outsider. A napísali Judas.
The father. I'm not anybody's father. I just kill me. You have to kill me. Noth is coming back with Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Okay, o chvíľku to je Father Noth, tak poďme ho rýchlo zabiť. Pomôžeme mu v tom a budeme sa musieť skovať, lebo tu bude aj s jeho manželkou Mary. No zabij ho! Či vlastne my nedokážeme nič. Super. My nevieme ani bojovať, ani brať zbrane, ale sadnem sa na chvíľku jak Papa Noth a budem King of Pop. Jaký trón si spravil? Skôr jak Game of Thrones. Yeah, motherfuckers. Teraz ma budete počúvať. Dobre? Teraz sa bude rapovať na ľavej strane, bude sa rapovať na pravej strane a aj v strede. Bude tu party. Rap party! Ne, to vôbec nie je funny. Dobre, tak asi ho nezabijem. Ideme to preskúmať ďalej. Do spovednice by sa dal celkom slušne skovať. Jedine, že by si niekto chcel spraviť spoveď. Alebo možno tam je práve Papa Noth, ktorý mi teraz otvoril okienko, že pč, jak sa daří, gogúšku? Je tu. Ale aspoň uvidíme cez tieto kríže. Aj tu sme Mary, presne sme predpovedali. Ježiš, to je starý nechoťák. Teraz to celé uvidíme. Spoznali sme toho najväčšieho zločanka, vare. Answer your yoke, mate, honey. He can't see you. It's me, Josiah. Please. Kde je tá Mary? Chudák, oh, God, Mary, I'm Mary. Sorry. I didn't know. Ne, on ju priplí na ten učnecký nastroj. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. But Val and his apostates stole away the unborn enemy. Zas hovorí o tom, že bábetko je najlepšie vec na svete, ak si treba vyrezať. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting. Dobre, my vám mozky. Máme pár hodín na to, aby sme ju zabili aj to dieťa, inak to bude peklo. I can't. I can't. This is for you, Josiah. Make the woman scream. Oh, ne, teraz pôjdeš na pačko, ne na tebu je ruky, a nie na skripci, a nie na skripci. There's the woman. The womb that harbors the Antichrist. No, no, kosti. No. Čo robí ten človek, jak sa tvári? Pozrite na ťa, už je to hlúko, trhne ruku a trafí ti do čela. Kebyže mám zbraň, tak odtiaľ to urobím hneď také poriadky. Aha, to vidíme aj bez našho videnia, tak budem všetky baterku. The mines of the mountain. Tá žena, ona asi strhla, či? Alebo nejaká iná žena. Alebo tá blondia, tá dcera Garyho, ktorá utiekla. Proste nejaká žena, ktorú on nemôže dostať a skrýva sa v báne, ak hora. A my musíme zachrániť. A prezradil to, neudržal sa. Dosekal ho a ju ešte naťahujú, ne? Tieto videá sú vekovo obmedzené, OK? Ja dám upozornenie, toto je moc aj na mňa. Toto je kurňa moc aj na mňa. Natoč si toto ako materiály môj. Toč. Takže pôjdeme do tých baní nájsť tú ženu. Ktorá z nich to je? Je to moja drahá, ktorú sme mali šancu zachrániť, ale nechali sme ju tam z nejakého dôvodu? Sa na to vysral Blake? Alebo to bude tá blondína? Tá, o ktorej sme sa vôbec došli robiť článok. Je mi to ľúto, chlape, na tú babu sa ani radšej už nejdem pozerať, to je strašné. Asi budeme musieť výsť, odkiaľ sme prišli, poďme. Čitaj! Či niečo! Poďme ďalej, rýchle dnu. Oni už to majú otvorené, to mňa zdržalo a im to pomôže. Dal to cez bludisko, cez sklad, už som vnútri. Oho, ideme na vodnú väžu, hej? A čo odtiaľ to, čo mám skočiť? Aha, skok! Jasné, starý parkourista! Oni tu tam nepreskočia sem, či? Ou! Au, prepadol som, ale je to sejhnuté. Vďaka vodnej veži sme sa dostali hore do hôr. A odtiaľto sa dostaneme do bani. A potom zachránime dievča. Všetko bude znova krásne, ideálne. Aha, diera v plote znova. Poďme na to. My sme späť tu! Sme sa vrátili do tej hornej časti. OK. Rana je zamknutá. Haló? Ty kto si? Počkaj, to je reálne živé dieťa?
podľa mňa tam má panenku. Moja? Ty si normálna, keď tvoje dieťa žije? Či, čo to je tam? Ukáž mi ho. Chcem vedieť, či je živé. Ukáž. No tej handry vôbec nevidieť. Ukáž. Ale čo sa, nebuď hamblivá, ježiš, podiel sa to decko, ne? Čiže keď je pekné, či nie je pekné asi čas. Škaredé sa ti narodila, preto nechceš ukázať, hambíš sa za ňou. Nevadí, aby som chcel vidieť, aj to ukáž. Ok, pochybujem, že to je živé dieťa, nechám to tak, nebo riešiť, to je jej vec. Čau moja. Užívaj. Chcem sa dajsť cez to rozbité, či sa dorežem? Dorežem sa, ale dá sa. Mhm, ďalšie poznámočky. Dobre, toto si prečítame, len vypnem Night Vision, aby nám vydržala baterka. Aj si prebiem. Všade tie vnútornosti, ešte papier celý zamazaný. Au, môj bože, 9. marca. Že Boh stále nesplnil, čo slúbil, a že jeho profet je ten Papa John, a že stále nevideli žiadne znamenie toho, že by ich obety fungovali. Ale pripojili sa k jeho chorusu a obetovali v to ráno ďalších 6 detí pri rieke. Hm. Ovečky, hovorím vám. Nevidíte dôkazy, nekonáte, iba poslúchate. Ak poďme späť do kukuričky, to bude naháňačka. To som si istý. To mi nenechajú iba tak prejsť s kukuricou. Zapneme si zvuk pre istotu. Ten je fucking blízko! Toho musím obísť z tejto strany. Ten je najbližšie. To je centimetr odo mňa. Prv sme na druhej strane celého pola, tak poďme. Nikto nejde za mnou, okej. Okay. Kde sme sa to sakra ocitli? Pri mine, odtiaľ to vyberete energiu, hej? Dobre, dobre. Čo nás to tu bude čakať? A toto ukončím na dnešnú epizódku! OK, diváci, ak sa vám táto séria z Outlastu páči, určite hoďte like! Dáme 20 000 lajkov na tomto dieli? Nech to napíname! Ja verím, že hej. Dobre, tak sa vidíme zajtra, majte sa, čaute. A nezabudnite si vymeniť plienku. Waša!